Čaute turisti a turistky. Ahojte. Dnes máme pre vás jedno z najnezvyčajnejších tatranských povolaní, o ktorom ste možno doteraz ani nepočuli. Vzbudzuje rešpekt, obdiv a zároveň aj trošku strach a hrôzu. Teda aspoň u mňa. To fakt? Aké? Preparátor zvierat. Tak to som fakt zvedavý. A istotne aj naši poslucháči. Sme samé ucho, Tánička. No, na cezhory.sk som sa dočítala, že tomuto neobyčajnému tatranskému povolaniu sa venuje pán Milan Kornajčík. Pôsobí v múzeu Tanapu a preparátorstvu zvierat zasvetil takmer celý život. Mnohé jeho práce môžete vidieť napríklad v expozíciách v Tatranskej Lomnici. A ako sa pán Milan dostal k takejto nezvyčajnej práci? Jeho otec spracovával kože ako garbiar. A popri tom sa aj on začal učiť základy tejto práce. Neskôr išiel na strednú poľnohospodársku technickú školu. Odbor veterinárny technik. Kde trochu pričuchol k pitvám. Oj, ale chápem. Ja som takto pričuchol ku knihám. No. A potom si spravil preparátorský kurz v Košiciach a začal pracovať ako preparátor. Súkromne. Robil to 13 rokov. A potom nastúpil do bývalých štátnych lesov v Tatranskej Lomnici, kde pracuje dodnes. Len pre upresnenie, dnes je to správa Tatranského národného parku. Hej. Čiže to nebolo tak, že videl kdesi nejakú vypreparovanú loveckú trofej, myslím v múzeu, ktorá ho zaujala? Nie. Aj keď prvýkrát bol v múzeu, ešte ako chlapec. Každopádne, zaujalo ho to, čo robil jeho otec. Ako garbiar. Vraj ľudia od neho chceli, aby im spracoval nejakú trofej s hlavou. Aha, zaujímavé. Tak sa tým začal zaoberať aj on, pán Milan. Chápem. A čo všetko musel zvládnuť na tom preparátorskom kurze? Ako taký preparátorský kurz prebieha? No, náplňou tohto kurzu sú základy preparácie. Čiže napríklad, ako stiahnuť kožu, ako vymodelovať telo, ako to celé dať dokopy, akú chémiu použiť. Toto by som ja nezvládol. Ani ja. Ja vôbec. A dočítala si sa, čo je vo vnútri preparovaných zvierat? Jasné. Počúvaj. Dvojzložková poliuretánová pena, ktorá sa prispôsobí, obrúsi a polohuje podľa pózy zvieraťa. Pri menších vtáčikoch sa však používa drevitá vlna, z ktorej sa modeluje teličko. Aha, tak toto počujem prvýkrát. Ale funguje to aj tak, že pán Milan kúpi hotový model a poskladá ho do polohy, akú potrebuje. Musí vedieť, kde bude umiestnený. A podľa toho si model prispôsobí. Rozreže ho, otočí, olepí, ošetrí, potom to celé zbrúsi a následne na to ide vypracovaná koža. Čiže z pôvodného zvieraťa ide na model len koža. Naozaj obdivuhodné. To, čo robí pán Milan. Čo sa týka hlavy, preparátori používajú odliadky lebky. Pretože samotná lebka zvieraťa ostáva v múzeu ako časť zbierky. A ozaj, ako sa dostáva k zvieratám, ktoré preparuje? Väčšinou úhynom, hlavne na cestách. Pri kamzíkoch sú to lavíny. Preparátor v múzeu Tanapu preparuje len tatranské zvieratá. Čiže žiadne africké či iné exotické živočíchy. A keď sa už k tomu zvieraťu dostane, ide o predstavu, kde bude. Pri inštalácii, presnejšie povedané dioráme, si najprv musí predstaviť, čo všetko tam bude. Napríklad medvedia rodina. A tomu sa prispôsobujú pracovné činnosti. A ako dlho trvá, kým sa dopracuje k takémuto výsledku? Záleží od financií. Pri tvorbe diorámy spolupracuje preparátor s ďalšími kolegami, ktorí pracujú ako umelci. Reštaurátori pripravujú prírodné pozadie a pán Milan robí preparáty zvierat. Ak majú takéto preparáty dobrú starostlivosť, vydržia aj 100 rokov. Treba ich však ošetrovať proti hmyzu. Nepriateľmi sú aj vlhkosť a chlad. Ak má koža stabilnú vlhkosť a teplotu, tak nepracuje. Ak by bola ale v nejakom teplom prostredí, tak ju začne napínať a môže sa potrhať. A čo je náročnejšie na preparáciu? Malé zvieratá, napríklad vtáčiky, alebo veľké medvede?
To vraj záleží na jednotlivých preparátoroch. Kto čo radšej robí? Niekto má rád drobné veci, pán Milan radšej tie väčšie. Aha, som myslel, že menšie sa preparujú ľahšie. A inak. Okrem toho, že Múzeum TANAPu robí zbierky, je to aj výskumná stanica. Čiže preparátor nerobí len preparáty, ale aj morfologické merania zvierat. To čo je? Napríklad, keď zrazí auto medveďa, tak najprv ide do mrazničky. Pán Milan ho musí celého pomerať, všetky miery. Kompletne celé telo. A potom sa robí pitva, kde sa odvážia a odmerajú vnútorné orgány. Odoberú vzorky na výskum a tak ďalej. Oj, tak to som netušil. A dočítala som sa ešte čosi. Medzi preparátormi sú rozdiely. Aké? Niekto robí pre poľovníkov, niekto sa viac venuje africkým zvieratám. A niekto robí pre múzea. Aha, jasné. Väčšinou sa medzi sebou poznajú, aj keď nevedia, koľko preparátorov na Slovensku je. Múzejní sú asi štyria. Alebo piati? A keby sa chcel niekto z poslucháčov stať preparátorom zvierat, čo musí pre to urobiť? No, niekde sa to musí naučiť. Aj keď dnes je to vraj trochu problém. Prečo? Školenia sa už veľmi nerobia, čo je podľa pána Milana škoda. Vraj by bolo fajn, keby si múzea školili preparátorov sami pre seba. Ale základy sa vyučujú na lesníckych školách. Potom sú nejaké tie kurzy, ktoré treba absolvovať. A nasleduje prax, kde sa človek učí celý život. A samozrejme sa dá učiť aj od skúsenejších. A ešte čosi. Čo? Že by bolo dobré, keby sa ľudia o túto prácu zaujímali viac. Tak ja verím, že niektorých poslucháčov sme zaujali. Teda táto práca. A má pán Milan aj nejaký sen, čo by chcel urobiť? Aké zviera preparovať? Ani nie. Každý preparát je vraj výzva. Nikdy vraj neviete, ako to skončí. Predstava je jedna vec a druhá, čo sa dá v praxi urobiť. Kam preparátora pustí model a koža zvieraťa. A tiež ide aj o to, čo sa ľuďom v múzeu páči. Napríklad, deťom sa viac páčia mláďatá. Vraj chcú teraz urobiť srnku s mláďaťom. A všetky zvieratá v múzeu TANAPu preparoval on? Nie. Sú tam aj staršie práce po jeho predchodcovi. A tiež po predchodcoch predchodcu. Každopádne pán Milan tam pracuje už 17 rokov. A vraj dnes do múzea prichádzajú rôzne 3D modely z tlačiarní a pomaly nahrádzajú skutočné práce. To fakt? Mhm. V Amerike je už teraz trend, že preparáty rýb a plazov už nie sú originálne. No som zvedavá, kam to takto pôjde ďalej. A hej, v minulosti sa vraj tiež robili rôzne čudné veci. Spájali sa dokopy časti rôznych zvierat. Vraj to bolo ako atrakcia. Čože? Mhm. Ale ako tvrdí pán Milan Kornajčík, v dnešnej dobe ľudia najviac oceňujú, keď preparované zviera vyzerá najskutočnejšie, ako sa len dá. Tánička? Áno, Vladko? Čo tak zájsť dnes do múzea TANAPu a pozrieť si jeho prácu? Po tomto rozhovore som ešte viac zvedavý. To fakt? Si istý, Vladko? Teda samozrejme myslím tú, ktorá je v dioráme, čiže už vypreparované zvieratá. A teda nie len jeho prácu. Jaj, jasné. Kedy vyrážame? A vy, milí turisti a turistky, tak do počutia na budúce. Čaute. A veríme, že sme niekoho z vás zaujali. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek, od mikrofónu učia deti i dospelí hláske k horám Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.